Veľmi dlho som sa odhodlával urobiť vianočku. No a dnes prišiel ten správny čas a tak som ju aj urobil. Takže hneď na začiatku si urobím kvások. Do vlažného mlieka som pridal trstinový cukor a sušené droždie, pridal som aj trochu hladkej múky a všetko som spolu dôkladne rozmiešal. Misku som zakryl tanierikom a nechal som nabehnúť kvások. Do väčšej misky som nasypal múku, k nej som pridal soľ a rozšľahané vajíčka. Trochu vajíčka som odložil na neskôr na potretie hotovej vianočky. Všetky suroviny som trochu premiešal. Potom som k múke pridal kvások a cesto som rukou vymiesil tak, aby bolo úplne hladké a nelepilo sa na steny misy. Úprimne sa vám priznám, až ma z toho ruka bolela. Na budúce budem to cesto miesiť radšej v kuchynskom robote. Vymiesené cesto som zakryl útierkou a nechal som ho na teplom mieste kysnúť asi 40 minút. Pracovnú dosku som posypal trochou hladkej múky a na pomúčnenú dosku som vyklopil nakysnuté cesto. Cesto som ešte trochu prehnietol a vytvaroval som z neho jeden veľký válec. Potom som cesto rozdelil na 3 rovnaké časti. Z každej časti cesta som vytvaroval bochníček a nechal som ich nakysnúť ešte 15 minút. Potom som z každého kúsku cesta vytvaroval menší válec, ktorý by mal mať dĺžku aspoň 50 cm. Takže cesto mám pripravené a teraz idem na samotné pletenie vianočky. Na jednej strane som spojil konce všetkých troch dielov a potom som cesto prekladal vždy z vonkajšej strany do stredu. Na konci vianočky som opäť spojil všetky tri časti cesta k sebe.
Upletenú vianočku som uložil na plech vystlaný papierom na pečenie, zakryl som ju útierkou a nechal som ju nakysnúť ešte 20 minút. Po 20 minútach som vianočku potrel zvyškom rozšľahaného vajíčka, ktoré som si na začiatku dal bokom. Vianočku som piekol v rúre rozohriatej na 180 stupňov asi 20 minút. Ten čas je individuálny, každá rúra totiž pečie inak. Upečenú vianočku som vybral z rúry a nechal som ju vychladnúť. No, vianočka vychladla a teraz prišiel čas na jej ochutnávku. Takže z vianočky som odkrojil pár kúskov. Som spokojný, vianočka sa mi hneď na prvý krát vydarila. Vianočku som natrel mojím domácim maslom. Odkaz na jeho prípravu nájdete pod videom. A potom som na vianočku natrel náš domáci marhuľový džem. Vianočka je nádherne mäkká a vláčna. No a tak sa už pustím do jej ochutnávania. Takto som teda urobil moju prvú vianočku v živote. Ak sa rozhodnete vyskúšať tento postup, dajte mi vedieť, ako sa vám vydarila. No a nakoniec, ako vždy, vám želám dobrú chuť.